Nie ti páru. To je, ako keď ešte za oných čias sovietský lyžiar v rekordnom čase na majstrovstvách sveta prefrčí cez tú cieľovú čiaru na jednej lyži. No, ako možno? Všetci novinári sa stretnú. Ako to je možné? Ako to je možné, že ste urobili tento svetový rekord a iba na jednej lyži? Hovorí. Tak to preto, lebo sovietské lyže nemajú vo svete paru. Tak to je tak.